človek ani nevie, ako sa niekedy ocitne v zvláštnych situáciách a môže sa stať sprievodcom po meste, ani netuší, že prečo. Stačí jedna otázka od cudzieho človeka, napríklad: prosím vás, dobre, idem na stanicu, a už ste chvíľku sprievodcom. Dá sa s tou samozrejme aj vyvliecť nejako, napríklad, že poviete na tú otázku: dobre, idem na stanicu. Nie, nie, trošku krývate. No a teraz vám ukážeme nielen tie highlighty v meste, ale aj to práve, ako ich my ukazujeme. Je dobre, keď turisti si odnášajú dobrý pocit, lebo potulka a prehliadka po meste je skôr zážitok než prednáška. Čiže turistov najprv treba ohromiť tým, že neprišli do žiadnej diery, a na to najlepšie poslúžia nejaké The Best of Košice, naj o meste. Napríklad, že najstaršia erbová listina mestská je odtiaľ. Alebo najstarší maratón v Európe sa beží práve tu na hlavnej ulici, kde stoja. Alebo zo 17 mestských pamiatkových rezervácií na Slovensku najväčšia je tá naša Košická. Vtedy sa už pomrvia Bratislavčania, ak sú nejaký v skupine. Alebo tretia najväčšia zoologická záhrada v Európe je zase tá naša. No a ostatné budú cestou. No ale je dobré aj povedať, že ako dobre sme sa stretli. Od začiatku máme pozitívny životný pól, pretože tadialto viedla hranica stredovekých Košíc. Vidíte ten pás nepravidelného dláždenia? Toto nie je preto, že už nemali nejaké dlaždičky normálneho tvaru, alebo že ženy nech si vyklbia nohy v lodičkách, pomsta. Nie, to je presne na centimeter, kadiaľ viedol hradobný múr v 14. storočí. Vy ste zamurovaní v tom múre, vy ste v meste, vy ste von z neho. A tam bol ešte 15. storočie a týmto smerom bol ďalší z 13. storočia. Mesto bolo veľmi dobre chránené, lebo bolo veľmi bohaté. Poďme len trošku prejsť tým múrom, tu, že sa chcú vyvyšovať, ale takto najlepšie dopadá zvuk na všetkých ľudí aj v tých zadných radoch. No ale ako dobre sme tu, pri vchode do stredovekých Košíc. Pozrite sa toto, na čom stojím. Keby bolo do normálnej výšky až nadmurované, 12 metrov, tuto bol vchod do stredovekých Košíc. Tadiaľto sa otvárala vnútri mestská brána a 300 km smerom na juh už bolo naše hlavné mesto bývalé, Buda. A tu zas Bratislavčania budú sa mrviť, lebo druhé najdôležitejšie mesto v 13. 14. storočí v Uhorsku, hneď po Bude, sme boli my v Košiciach. No a ešte pozostatok tých hradieb. Tá ulica má presne taký tvar, že kopíruje hradobný múr. A z toho je námet na krásnu prechádzku pre turistov po prehliadke. Môžete ísť bočnými uličkami, pri Tesku sa to otočí, až výjsť sem. No a teraz prejdime k tejto soche za ní. Kebyže sme chceli ešte viac trošku si napudiť Bratislavčanov, spomenieme, že neviem, ako oni s tým metrom stojí, ale my tu už máme hotovú stanicu jednu. A potom, keď sa už rozosmejú, tak môžeme vysvetliť, že to ide o vchod do podzemného múzea, kde na tie hradobné múry z 13., 14., 15. storočia sa dá aj siahnuť. Podobné už v Európe, len vo Verone v Taliansku. No a tuto je dôležité ukázať, ako je vyjadrovanie sa má byť presné u sprievodcu. Čiže on by mal povedať síce pravdu, ale zas by nemala byť dlhá. A tu musíme povedať veľmi rozvitý výraz. Najstaršia zachovaná erbová listina v Európe je tá Košická. Takýto erb sme dostali v roku, tu je ťahák pre sprievodcu, 1369. Pre mňa tá nemusí byť, ja som sa v 69. narodil. Zachovaná erbová listina, musíme to povedať, že zachovaná, lebo my ju máme, ale možno niektorí dostali erbovú listinu ešte staršiu, len ju stratili, zhorela im a smolu majú. Potom druhá, tretia a štvrtá modifikácia erbu je tam, ale my tú prvú sme dostali 7. mája.
Nie náhodou začiatkom mája Pavarotti koncertoval v Košiciach alebo Andrea Bocelli, to preto, že vtedy sú dni mesta. A z druhej strany vidno ešte aj presný dátum, a ktorý panovník kedy nám dal tú erbovú listinu. No a teraz ide interaktívna časť prehliadky. Môžeme sa turistov, a teda aj vás, opýtať, že kto je najsvetoznámejší rodák z Košíc? Máraj. V prvom turnu sa mňam povedali, ale Mára je veľmi dobré. Ale ešte známejšia je jedna žena. Môžete si premýšľať odpoveď cestou, kým pôjdeme k ďalšiemu bodu. Toto je háklivé miesto prehliadky. Tu často dochádza k rozptýleniu pozornosti, najmä u turistiek. Koľko ja tvorím časť obratu, že tu teda pozerám. No ale kto je najznámejší Košičan? Keď máme sprevádzania nejakej firmy, tak väčšinou tí ľudia povedia svojho šéfa, tak hej. Áno. Tak ideme, že kto by mohol byť druhý najznámejší? A vtedy už hovoríme o majsterke sveta z Košic, z tenise, Martina Hingis, jej otec, že tu býva, žije a ešte hrá tenis, tak toto im vyrazí tiež dých. No a na druhom mieste ten Sándor Márai. Som bol v Španielsku. Tento spisovateľ, práve mu vychádzalo 40. vydanie knihy Sviece dohárajú. To je spisovateľ, ktorému Ronald Reagan posielal blahoprajný telegram k 80-ke. My ho až tak nepoznáme, lebo ho začíname objavovať, ale on ako zásadový človek povedal, kým posledný sovietský vojak neodíde z východného bloku, moje knihy nech tam nevychádzajú. A preto v západnej Európe už idú k 40. vydaniu a podobne. No a ďalší známy človek, to je Bela Gerster. Tu sa potešia Gréci, ak sú v skupinke, to je ich mapa a korinský prieplav, ktorý on robil ako stavby vedúci, ako architekt. A Panamský kanál, kde on vytyčoval trasu. Ten človek sa narodil v tomto dome. No a ešte treba spomenúť aj, že z Košíc je pravdepodobne nie detko Angeliny Jolie. Ona je teda osminová Košičanka. Sú aj také teórie, že to nie je celkom pravda, nie je to potvrdené, ale je tu je ten nevyvratiteľný dôkaz. Prečo sme tu my takí pekní? Mám tu popísanú stenu, ale dobrý sprievodca spraví atrakciu aj z takéhoto niečoho. Obzvlášť, keď ľudí zaujíma strík a a sú prístupní novým informáciám, tam sa dá pekný výrok prečítať. Chcel som sa prejsť a počúvať tú hudbu vo mne, ale všade púšťali jemné melódie. Aj teraz asi púšťali. Takže tu môžete vysvetliť fenomén košického Santiaga. Človek, mladý chlapec, ktorého málo kto pozná osobne, ale takéto dôvtipné výroky kresli všelikde. No, dôležité je spomenúť, že každý piatý Košičan bol voľakedy pred druhou svetovou vojnou. A k tomu sa dostaneme aj napríklad cez tvar tejto ulice. Prečo je zakrivená, to už vieme, že kopíruje hradobný múr. Tadiaľ to viedol. No a potom zbúrali hrady, lebo mesto sa už nezmestilo do kože ani do hradie. V tom istom období, keď sa búral hradobný múr, dostali, to je zhoda náhod, aj Židia povolenie usádzať sa v meste. V roku 1840 stavali prvé domy na uvoľnenom priestranstve a to sú tie. Je čudo, že blízko vznikla synagóga, tá prestavba je už z roku 1899. Ak chcete ísť dovnútra, v júli pôjdeme na tých kalendárikoch, čo máte júlové krúžky, to sú židovské Košice. No a potom Košice mali šťastie, že pripadli do Maďarska, lebo sa nerobili tak rýchlo deportácie ako v slovenskom štáte, kde to bolo roku 1942 väčšinou. Ale v Košiciach i celom Maďarsku odmietali deportácie, tak až v 1944. No a z tých
15 000 sa vrátilo len 600. Teraz má židovská obec vyše 200 ľudí, ale stále funguje židovská košer reštaurácia. Aj vy tam viete ísť, len treba deň vopred sa nahlásiť. Alebo židovská modlitevňa je tu naľavo v piatky popoludní a sobotu predpoludní ožíva. No a takisto najstarší rituálny kúpeľ, mikve, to všetko je v tomto malom židovskom meste. Toto je taká krčma, akej páru v Košiciach nie. Vnútri sú stoličky, na tých sme sedávali ešte, keď sme chodili do školy. A takisto obrazy Gotwal, Novotný, Zápotocký. Ľudia, čo nájdú zo socializmu, tak sem nosia. Tu ako keby zastal čas, zaujímavý zážitok je ísť na záchod tiež. Takže popri tých stovkách sterilných párov, ktorých nájdeme hrozne veľa po meste, tento je iný. A dokonca keď som mal ministra Vyšehradskej štvorky na starosti, tak tu sme pol hodiny mali nečakanú prestávku. Neverím, že len kvôli cenám, lebo tu sú asi najnižšie v centre. No ale pozvali ten slovenský minister všetkých zvyšných troch. Nech sa páči, keď má len niekoľko hodín Košicia. Ale keď ho na ňu upozorníte, bude mať o zážitok viac. Podobne tento music show. To nie je ako ten v Alparku. Tuto ako keby sa zastavil čas. Nájdete tu hračky z vášho detstva. Nájdete tu platne LPčky. Toto je tiež posun v čase u pána Leneka, tuto. No a stojíme tak dobre, že vidíme aj na vežu s pekným svetlíkom. To je kostol protestantský, konkrétne evanjelický. A to je dobrá zámienka povedať, že v Košiciach máme až 11 rôznych cirkví a sú združené v ekumene. Keď si predstavíme, že voľakedy napríklad protestanti, katolíci sa až zabíjali, grécko-katolíci, pravoslávni si robili zle, teraz je to všetko preč. A ekumenický pašiový sprievod na Veľký piatok to ukazuje najlepšie, čo sa zastavuje pred chrámom každej z cirkvi. Kňaz tamojší povie niečo, pomodlíme sa a ide sa ďalej. A jedna zo zastávok je pred evanjelickým kostolom, ktorý na rok bude mať 200 rokov od postavenia. To je veľká vec, že sa v meste takto spoja ľudia na tom spoločnom. No a teraz prejdeme tou pasážou. Pripravte si, kde odobranie ústriškov blízka. Tak sme si obohatili prehliadku o jedno miesto, kde bežne turisti asi sa nedostanú, dokonca až na Pavlač. A tu zas vidíme autenticitu, ako sa tu bývalo voľakedy, lebo tu takmer zastal čas na 200 rokov. Akurát, že tu sú už kancelária dolu obchodníky, ale predstavme si, ako tu boli byty jeden vedľa druhého a na konci tam bol záchod, chodilo sa ráno s nočníkom tam a jeden bol pre všetkých. Takisto tu sa klebetilo, prichádzali pouliční muzikanti. Bývala tu istý čas aj rodina Halmiovcov, židovská, na ktorých by mohol platiť ten vtip, že pýtajú sa pani Halmiovej, koľko rokov majú vaše detičky? A ona odpovedá, tak pán advokát má 2 roky a pán doktor už bude mať 4. Tým pádom sme už personalizovali a posúvame tú prehliadku aj do takých osobnejších údajov. No, vy máte asi 11 druhov zliav na lístok. Na jeden lístok všelijaké. A dnes pribúda aj ďalšia a zajtra do Halmy Café máte 50% zľavu na kávu. To je tá kaviareň, čo každý týždeň robí rôzne podujatia a tu je čajovňa a na to súvisí. Takže tadiaľ to vyjdeme a ideme naspäť na hlavnú ulicu. Sem sa viete vrátiť, ak chcete tú zľavu využiť do zajtra večera. Je dobré, keď turisti si povedia, že jaj, toto ja viem, jasné. To bolo tu, aha, tá košický vládny program práve tu sa odohral za týmto balkónikom so zástavami a dobrý sprievodca by nemal komentovať, že či to dobrý vplyv malo, či zlý, ale faktograficky spomenúť, že presne tu bol Gotwald a tí ostatní. No a aby bolo niečo zaujímavejšie, možno si pripraviť napríklad najmä pre takých
Košičanov, že čo bolo na mieste tejto budovy? Na mieste funkcionalistickej, kde je opúv a kde bol Baťa. O tom budeme robiť celú jednu potulku, ktorá sa bude volať Zabudnuté mesto. Takže tu bol barón Väčej a grof Šemšej, tuto mali svoj palác. To je ako na spestrenie. Funkcionalizmus ako štýl sa môže niekomu páčiť, niekomu nepáčiť, ale dobre je, keď sprievodca nezavrhuje, skôr má dobrý životný pol, pozitívny, čiže vychváli funkcionalizmus, pretože nie len funkcia je tu tak zachovaná ako nikde inde, že okná sú vedľa seba, takže funkciou je dostať čo najviac svetla dnu. Ale zaujímavý je ten štýl, že je krásny aj bez ozdôb. On to dokáže. Napríklad v Brne funkcionalistická vila Tugendhat, tam, kde Mečiar a Klaus rozdelili Československo, ona je v svetovom kultúrnom dedičstve UNESCO. No a teraz môžeme prejsť ku kaplnke svätého Michala. Prievodca predbehne otázku tých, ktorých sprevádza. Čiže často tu býva otázka, prečo dva kostoly tak blízko vedľa seba, v rovnakom štýle, postavené zhruba v tom istom období. Podľa najnovších výskumov odpoveďou je zázrak svätej krvi. Nepozorný kňaz ešte v bývalom kostole na mieste domu vylial červené víno, ale už po premenení, teda svätú krv. A to, čo sa utvorilo, ten obrázok na korporáli, na tom bielom obrúsku, čo kňaz rozkladá počas svätej omše, tak to bola tvár Ježiša. To si môžete červené víno vylievať aj na 100 obrúsov, veľa ich zničíte, takže že sa to práve tak vylialo, to bolo považované za veľký zázrak, ktorý prilákal tisíce pútnikov. Preto bolo dosť peňazí postaviť potom taký veľký kostol v meste. S pútnikmi prichádzajú aj trhy, aj tie odpustky, nie vždy to boli zadarmo. Takže zázrak svätej krvi ako veľký stimul v rozvoji mesta. No a kaplnka svätého Michala ako taká bola kedysi ešte aj väčšia. To bolo ešte v 16. storočí a napokon sa to zbúralo, že to nie je také pôvodné. O tom bude celá jedna potulka. Dostanete sa aj do jej podzemia, i keď tam sa dá ísť hoci kedy. Sprievodcovia v dome už obsluhujú aj kaplnku svätého Michala, vrátanie jej podzemia. No a teraz prejdime k arcibiskupskému palácu. Taká vec, ktorá trošku prebudí turistov z cyklu The Best of Košice, je, že my sme mesto troch katedrál. Nepoznám iné mesto, kde majú až tri katedrály. Katedrála od slova katedra, čiže stolica, na ktorej sedí biskup. Traja rôzni biskupy. Napríklad Prešov nás dobieha, tam je 2,5, dve katedrály a jedna konkatedrála, ale my máme aj pravoslávnu pri Tiptope, grécko-katolícku na Mojzesovej a rímsko-katolícku. No, to znamená, že tu východ ako pravoslávny si podáva ruky so západom s rímsko-katolíkmi. Veľká vec. No a zaujímavosťou je, že aj biskup, ktorý bol prvým biskupom po revolúcii, najprv chodieval aj po týchto koľajniciach ako šofér električiek. To je príhoda, ktorá ľuďom najmä zo západu sprítomní, ako to bol ten socializmus. Nielen Václav Havel, že pracoval ako skladník a tak, ale náš budúci biskup takto. Bolo by zaujímavé vedieť, či mu napadlo vôbec, že raz by mohol tuto byť v tomto vyprázdnenom paláci, lebo za socializmu sme nemohli mať biskupa po roku 1962, keď zomrel posledný Jozef Čársky. To je pamätná tabuľa napravo od vchodu. No a teraz poďme pred upútavka na ďalšie. Najväčší kostol na Slovensku. Hlavná črta najväčšieho kostola na Slovensku je, že je asymetrický. Ľavá väža má takmer 60 metrov a pravá nie je ukončená, má tak polovičku z toho.
Aj podľa toho rozoznáme Košický dom hneď. Najtaké fádnejšie vysvetlenie hovorí, že nebolo dosť peňazí na jej dostavbu. No iné vysvetlenie hovorí, že kamenár, čo to robil, urobil samovraždu. To je taký mýtus, ktorý sa objavuje takmer pri každej významnej stavbe. Naposledy v Košiciach, keď Aupark sa dokončil, písalo sa, že projektant sa údajne zasamovraždil. A nebolo to tak. Takže aká bude tá legenda? Najnovšie pred pár dňami pán Eliáš našiel novú povesť, ktorá hovorí, že ľavá veža tu robil otec, pravú robil jeho syn. Otec videl, že pravá asi bude krajšia, lebo dobre to začína, má viac ozdôb, dokonca plánovala byť ešte vyššia. No tak otcovi sa to neveľmi páčilo, tak raz na lešení nechal urobiť takú dieru a keď syn v nedeľu sa išiel pozrieť len tak na stavbu, že koľko ešte treba urobiť, spadol, zabil sa. Nikto nemal už odvahu dokončiť túto väžu. Obohacujeme výklad teda aj o povesti, lebo tie svojim príbehom sa dobre zapamätávajú. No a potom iná legenda hovorí o tamtej žene hore. Krliče dažďovej vody sú väčšinou kombinácie zvierat, ale na pravej neukončenej veži je žena. Na pravo, vidíte, má pohárik. Podľa legendy ona bola manželkou staviteľa chrámu a vždycky bola opitá. A on sa rozhodol, že ju spodobí, nech každý vidí, akú ksantipu on doma má. Poľskí turisti už dorozoberali minule tú legendu so mnou, že to ona prepila zvyšok veže a tak. Turistov vždy necháme, nech sa vyrozprávajú, lebo oni potom majú pocit, že sa tiež tak aktívne zúčastnili a vy si ušetríte hlasivky. Na konci tejto knihy prinášam aj niekoľko rád, ako sprevádzať po meste. Jedna z nich praví, cudzích jazykov sa nebojte, je to autentickejšie a aj zábavnejšie dakedy, ak hovoríte s chýbami alebo s prízvukom. Sú ľudia, ktorí si myslia, že musia byť perfekcionisti vo všetkom a turista pritom je šťastný, že niekto hovorí jeho jazykom. Turistov upozorníte čo najskôr, že vyzerajú ako turisti, a teda sú terčom zlodejov. I keď za 20 rokov sa mi nestalo, že by skupinu moju niekto okradol, to sprievodca pekne vidí všetko. Vy nie, ale ja vidím. Turistom treba vravieť radšej menej informácií, vy ako sprievodca máte však vedieť o mnoho viac. Naopak to robia len politici. Treba minimum rokov a iných detailov. Všetko radšej nech s niečím súvisí, alebo nech je súčasťou príbehu. Turisti sú zvedaví aj na čísla, ale len na nečakanie vysoké alebo nízke. Hovorte nahlas čelom k ľuďom, nie k pamiatkám, aj keby tie boli krajšie ako oni. Dobrý timing je efektný, napríklad ak zvonkohra začne práve vtedy hrať, keď okolo nej idete akože náhodou. Keď sa pýtajú turisti na niečo, čo neviete, povedzte pravdu, budete vyzerať ľudskejšie i pravdovravnejšie zároveň. No a teraz môžeme ísť zas na slnko, lebo zásada číslo 12, turistov nenecháme prechladnúť. Len tak pre zaujímavosť, svätý Václav stojí pred Urbanovou vežou, tak skoro neodíde. Až potom, keď československí vojaci odchádzajú z Košic, lebo Košice začínajú prináležať Maďarsku, tak ho zobrali so sebou. Taká raritná fotka na spestrenie. A ako podať tento zvon turistom? Dalo by sa o tom jednu brožúrku napísať o jeho dejinách, ale stručne začal svoj život a ho skončil kvôli požiarom. 13. apríla, nešťastného 13. apríla 1556, takmer celé mesto vyhorelo a z tých zvonov, čo sa roztopili, tak urobili tento a umiestnili ho neskôr do tejto veže. Zvon svätý Urban, lebo svätý Urban je patron vinohradníkov. Vinohradníci naozaj sa vyskytujú po celom obvode, takto chodia, kým sa nezacyklia.
a to znamená, že Košice boli obkolesené vinohradmi. Z toho žili mnohí Košičania. A ten zvon spadol cez všetky poschodia v roku 1966, keď bol požiar, ale len v Urbanovej veži. Teraz v nej je Múzeum voskových figurín. A tu upozorníme na ďalších ľudí z regiónu, ako Andy Warhol. On v New Yorku, ale rodičia sa narodili v Mikovej. Alebo tam je Gábor Bethlen naľavo, na tom billboarde vedľa od vchodu si berie švagrinu švédskeho kráľa. A ukážeme si aj miesto, kde to tak sa stalo, kde bola svadobná hostina. Sprievodca dbá, aby bol dobrý a pozitívny životný pol zachovaný. Takže tuto napríklad nebudeme rozoberať, že práve nehrá fontána, keby bolo krásne, keby ona hrala. Turista by si pomyslel, joj, tá škoda, lebo som mohol prísť. A na čo zbytočne ho naladiť? V Košiciach máme toľko vecí, čo stále každý deň idú. Potom nebudeme vysvetľovať turistom, že viete, teraz tie rúrky to by praskli a podobne. Takže môžeme hovoriť trebárs o radnici. Táto radnica, keď máme ruských turistov, veľmi ich poteší, lebo medzi prvým a druhým oknom je maršal Kutuzov. Človek, ktorý nabil Napoleona, možno o tom sníval práve tu, lebo niekoľko nocí tu aj spal. Za Francúzov to netreba tak im zdôrazňovať. Musíme byť diplomatickí. Klasicistický dom, radnica, je hneď vedľa dome v štýle historizmus. A hneď ďalej je secesia. Tu je dobré miesto si povedať, že Košice to je prehliadka architektonických štýlov. A vedľa secesnej slávie ďalej je gotický levočský dom. A ďalej barokovo-renesančný koktol. Hoci ulica je až z 13. storočia, až sa zatočí hlava jak stará, ale koľkokrát to všetko prestavovali, vynovovali, sem tam len fasádu, sem tam spojili domy. No a odtiaľto vidíme dobre aj na naše divadlo. Môžeme začať cez najvrchnejšiu časť, tam je blesk kozvod. Pozrite sa, čo trčí z fakle tej slečne, to je Aurora, bohyňa ranných zorí. Jej trčí kúsok drôta, to je blesk kozvod. Ja keby som bol bleskom, asi mám vybrať. A táto budova poskytuje aj takú chuť pozvať ľudí, ktorí sa zdržia v Košiciach, nech tam prídu na nejaké predstavenie. Môžete ísť na to cez umenie. Najlepší balet, nie podľa mňa, ale podľa kritikov na Slovensku, je v tejto budove. Peter Dvorský, šéf opery, toho poznajú v celom Československu. Áno, šéfoval v tejto budove. Môžeme aj na činohru pozvať, ale zahraničných len na operu a balet. Keď ešte váhajú, ukážeme im ceny. 70-80 eur stojí opera už v Rakúsku, $120 v Spojených štátoch, často najbližšia opera, to je 200-300 kilometrov vzdialená. A oni teraz majú tú možnosť. A argument všetkých argumentov je, divadlo je o mnoho krajšie zvnútra, než zvonku. A to je šanca vidieť aj operu, aj mať zážitok. Tak nech sa páči. Napríklad až tam v ulici Kalvínsky kostol. A hneď využijeme, že upozorníme na uličku starých remesiel, ako je nová ulička, ale v zásade tie remeslá sú tam nastrkané jedno vedľa druhého, i keď pôvodne tam boli len dve remeslá. Nie Hrnčiarská ulička, tak Hrnčiarko a najstaršie remeslo. Ale teraz je to turistická atrakcia. No a odtiaľto aj dobre vidíme na ďalší ťahák pre sprievodcov. Môžu, nemusia povedať to turistom, že tu vidno, kedy to divadlo bolo otvorené. Ľavé okno hore. Jasné, kto bude stavať, Adolf Lang. A 1898 už hrubá stavba divadla bola hotová.
Ďalší takýto ťahák pre sprievodcov je tuto hneď. Fasáda kostola Najsvätejšej Trojice. Že komu je venovaný kostol, to si hravo prečítame. Honoris, čiže k honoru ľudský Trinitatis Trojice. No a potom jedno slovko, čo treba si zapamätať, dala postaviť posuit. Princeps, to nie princezná, ale iná šľachtičná, kňažná, Batoryová. Áno, bolo to v roku 1181, keď kostol bol hotový. Pozveme aj turistov dnu. Toto je najvyzdobenejší kostol v meste. Barok sa hrá s našimi očami a sú tam aj očné klamy, napríklad okná, ktoré neexistujú, ale sú tak dôkladne namaľované. No a kostol bol univerzitný. Poďme k budove Košickej univerzity. Tu nastáva rozptýlenie pozornosti číslo 2. Poznáte asi ten vtip, že príde do lekárne muž a hovorí, prosím, existuje niečo také ako Viagra, ale pre ženy? A lekárnička hovorí, tak existuje, ale to my nemáme, to v zlatníctve. Takže tá univerzita mala prvú budovu tu. V roku 1657 prečítam, a kto podpísal potom tú bulu? My Leopoldus za cisára Leopolda. Bola to vtedy najvýchodnejšia univerzita v Európe. Dokonca prvý rektor ruskej Sankt-Peterburskej univerzity Michail Baludianský bol najprv študentom tej Košickej. To spomínal aj náš prezident, keď tu bol Dmitrij Medvedev ako prezident Ruska. To je jedno z vecí, ktoré máme spoločné. No a teraz môžeme ísť týmto smerom. Tak toto je naša predposledná zastávka. To sa hovorí vtedy, keď vidno, že už ľuďom je zima, alebo že už tak, ktorí aj by chceli odísť, ale trápne im je. Tak už potom si povedal, ja vydržím ešte chvíľu. Odtiaľ to zasa vidno dobre až tri veci, napríklad Immaculatu, a dobre sa to odvodí cez latinčinu, lebo z latinského slova macula máme machuľa, čo je synonymum škvrna, im je zápor, nepoškvrnená panna Mária, hore je nad zemeguľou a toho hada už ide zapučiť, ktorý sa obvíja okolo zeme ako symbol hriechu dedičného, preto má papuli aj jablko zo stromu poznania. Teraz už bude pomaly Valentína. Aktualizačný princíp som použil. A svätý Valentín je tu, v tomto barokovom súsoši, ako relikvia, maličká asi kostička. Aj iný svätý, ale aj on. No a tuto vidno dobre aj jednu strechu, ktorá spája dva domy. Napravo je rúžový barokový a naľavo je novší. V 36. roku ten barokový búrali a je to škoda, že starý dom zbúrali, ale pozitívny životný pohľad. Ako by boli inak našli košický zlatý poklad, jeden z najväčších pokladov Európy? Asi nie. Takže dvaja robotníci tam na mieste, kde sú tie firemné tabule, našli takú veľkú misu medenú, zdvihli ju, ťažká bola, otvorili a tam samé mince. Z rôznych období a z rôznych krajín. To je priam raj pre numizmatikov. No tak všetko odniesli na políciu, len pár mincí si nechali a o pár mesiacov ich predávali v mestskom parku, na čo ich chytili a kvôli pár minciam prišli o tretinu nálezné, čo by mohli žiť celý zvyšok života. A máme aj mravoučný záver. No a tuto je jeden z najfotografovanejších domov po dome svätej Alžbety. Hore sa socha ponáša na žobráka. Podľa legendy on celý svoj život žobral, až mal dosť peňazí, aby si postavil dom priam na hlavnej ulici. To by sme mohli skončiť pri tom, keď nemáme času, alebo tak nech radšej toľko len turisti vedia. Ale tá druhá časť je vernejšia, ale nie až taká zaujímavá. To bol obyčajný mešťanský dom. Štrasser Béla tam býval.
jeho iniciálky sú dole vo dverách. Tam je také kovanie pred sklom a v strede je také S ozdobné a v druhom B, Strasser Bela. Mal svoju predajňu lahvodok na rohu Alžbetinej a Hlavnej. U Modrej gule sa to volalo a zdalo sa mu, asi sa mu celkom dobre darilo, lebo hore je prosperitný symbol, to je žatva. A je tam aj boh obchodu Merkúr. Asi vychádzal dobre s magistrátom, keď je tam aniel, čo drží nážer. No a teraz už posledný náš tu bude tamto pri pozvočíku. Na prehliadke, keď vám to zožerú. Napríklad ja hovorím, toto je také palácové námestie. Palác 1. Palác kníh, ale Čakýho de Žufyho, tam hore sú obidva erby. Tam dokonca prenocoval cár Peter I. Palác číslo 2 Andrášiho, keď ste boli v Andrášiho mauzóleu pri Krásnej hvorke. Sice činžovný dom, ale aj palác. Palác číslo 3, naľavo najväčšia budova oranžovo-hnedá, teraz Slovenské technické múzeum, Rákociho palác, keď bolo povstanie Františka II. Rákociho, často tam býval a išiel na druhú stranu do kostola Františkánov, ktorý mimochodom je v istom zísle väčší než dom, lebo je dlhší o 8 metrov. A je rozhodne starší. Od domu svätej Alžbety je ešte starší. Takže poslednou informáciou by bol tento potôčik. Ten formuje tvar hlavnej ulice do Šošovky. Všetky hlavné ulice majú pôdorys obdĺžník alebo štvorec. Len 5 na Slovensku je takých miest, čo má šošovkovitý tvar. Podolínec, Poprad, Spišská Nová Ves, Prešov, Košice. Takí sme my experti. Takže teraz už viete všetko, už ste absolvovali rýchlo kurz. O mesiac my robíme tému ženy a Košice. Tak kto si pripraví? Rozmyslite. O 2 mesiace zasa môžete prísť na tému, to je apríl, Šaca. V Šaci uvidíte napríklad neskoro rokokový palác znútra, či kaštiel. Teraz je tak krásne zreštaurovaný, že odpadnete. Predtým ešte dostanete zmrzlinu zadarmo, len čo vystúpite z autobusu tam. No a potom v máji máme parky, kvety a v júni zasa Jakabov palác a iné romantické budovy. Tak ktorú stem kto chce? Áno. No a keby náhodou niekto chcel ešte na talk show Bešepkára, ktorú mávam na malej scéne štátneho divadla, tak môžete prísť. Najbližšia je už vypredaná, ale 26. marca je ďalšia. Keď sa niekomu nechce ísť do divadla po lístky, mám aj tu nejaké, môžem predať už teraz priamo. Na 5. alebo na 19.30, 26. marec 4. Tak to by bola posledná informácia, ak niekto chce kalendárik alebo prešovské ešte témy. Nech sa páči, tu počkám. Prajem vám pekný zvyšok ešte soboty. Ďakujeme.